Za architektonickým štúdiom sme išli primárne s tým požiadavkom, aby nám pomohli utriediť všetky tie myšlienky, aby nám pomohli proste urobiť barák do tej podoby, ktorá nielen bude spĺňať naše predstavy a sny, ale v prvom rade, aby sme využili ten priestor čo najefektívnejšie, pretože ten dom nie je tak veľkorysý, ako sa možno môže zdať. A ten náš rodinný život si vyžaduje pomerne veľa potrieb, takže sme od tých architektov chceli, aby nás previedli celým tým procesom a pomohli nám z toho urobiť to najlepšie, čo sa z toho urobiť dá. Na Technistone sme narazili skrz architektov. A pred týmto procesom rekonštrukcie som o tom materiále vôbec nevedela, ale som veľmi rada, že nám túto alternatívu predstavili, pretože nielen, že ide o nádherný materiál, ale ide najmä o materiál, ktorý je extrémne praktický a udržateľný a dúfajme, že vydrží celý život a že nás prežije. Žije sa nám a varí sa nám s Technistoneom báječne. Je to materiál, ktorý nielen poteší oko, ale sa na ňom samozrejme aj veľmi dobre pracuje. Udržuje sa veľmi jednoducho a je úžasné, že vlastne človek má tú pracovnú dosku po celej ploche tej kuchyne a nemusí sa zameriavať len na nejaké prkínko, na ktorom pracuje, ale získa tým akože obrovský priestor, na ktorom môže pracovať, variť a tešiť sa. Technistone určite sklízi recenze a veľmi pozitívny feedback. My keď sme vlastne sa rozhodovali, či zvolíme kameň alebo iný materiál, trošku sme rátali a dúfali sme v to, že to bude taký ten klenot a šperk celého interiéru. Nie je to určite zanedbateľná položka, ale myslím si, že splní presne tento účel a tie referencie od návštev sú také, že ten kameň je úplne prvá vec, ktorú si všimnú, ktorú si ohmatkajú a myslím si, že to zanechá obrovský dojem. Takže v tomto smere odporúčam ako taký krásny šperk do každého interiéru. Myslím si, že kameň v interiéri je nesmrteľná vec. Vidíte to v talianských, španielských interiéroch už po 10 ročia a stále to vyzerá nádherne. To je jedna vec. A druhá vec je, že je to neskutočne praktický materiál. A tá výhoda toho Technistoneu, aspoň pevne v to verím, je, že je naozaj odolný a preto sme vlastne zvolili aj tento typ materiálu, pretože veríme, že nás prežije a ostane tu našej dcére. A že to nie je len teda o tej praktičnosti, ale naozaj z estetického hľadiska je to niečo, čo je veľmi nadčasové.